Čaute, je to ďalšia novinka, že rozprávam. Dobre, takže môžeme sa vrhnúť. Keď som pozerala v shopoch, tak som si všimla, že máme tu megaboxy. Takže uvidíme ako na to. Ale máme tu aj stage dropy, takže aj, no, takže super, no. Dobre, ideme na prvý. Dobre, čo to bude? 4, nič nebude, nič. Joj, škoda. Dobre, ideme na ďalší, poď. 4. 2 blíka niečo, poď. Ježiši, bože môj. No dobre, aspoň nemám žiadny skin. Dobre, aspoň niečo lepšie, jak nič, ne? Dobre, poďme na ďalší. Nejakého brawlera, halo. Ďalší blíka, poď. Prečo také hrozné skiny, to čo je? Tak to nič nebude, to nie je jasné. Dobre, ďalší, poď, 3, to je super. Ale musím uznať, že celkom dosť coinov aj powerpointov som mala, takže to nebolo super. Poď. Nič. Fuj, tie player ikonky sú tak strašné. Yes, je tu niečo, poď, niečo dobré. Ale taký nemám skin ešte ani na tom starom účte, takže som celkom spokojná. A už nemáme nič, nie? Ja som vám milom klikla. Dobre, a teraz sa môžeme vrhnúť na 42 star dropov, no uvidíme, ako to bude. No, takže poď idem, nič. Idem tak úplne rýchlo, hej, lebo tie supererky a takto o niečom úplne sú všetky, hej. Mne príde, že superer a rare je úplne to isté skoro. No poď, dačo, dobre, už konečne to čo je. Haló. No tak. Prečo samé supererky a rarky? Haló, aspoň epiku tam daj. Toto nie je normálne. Dúfam, že jedna legendarka bude, akože ako nechcem nič hovoriť, hej. Dobre, epika, poď. No, tak to je úžasné. Dobre, ďalší. Poď, epika. Aj, bože môj, prečo? Dobre, epika, poď. No, 100 kreditov nie je zlé. No, super, Karla. No, takže ideme vyberať. Ja by som dal asi Stewa. Možno to ešte zmením, neviem, hej. Kľudne aj napíšte do komentárov, že čo mám dať. Dobre, máme ďalšiu. 30 kreditov zo supererky, to je dobré. Dobre, toto. Rada by som chcela vedieť, koľko už som otvorila. Epika. Dobre. Poď. No tak, ja chcem aspoň mytiku, nech mám šancu na nejakého brawlera, bože môj. Poď. Mytika, poď. Doriti. To vážne? Mytika, poď. Dvakrát za sebou tu isté, to nie je možné. Ty kokso, to vážne. Mytika, poď. Oh my god, ty vole, ja mám oty. Som mega rada, že mi padol, hej. Dobre, ďalší, poď. Ja normálne neverím, že proste... Lenže mi padol na novom účte a to je proste také... Dobre. 10, to je dobré. Lepšie ako nič. Legendary, yes, poď, niečo dobré, poď, prosím. Ty kokos, skina Franka. Jo, ako lepšie ako nič, ale to taký o ničom skin. Jo, doriti. Legendary! 2 za sebou, top! 2 za sebou mám! Poď! Dobre, ale Jessie je dobrá. Mám Jessie rada a hypa to není zle na mňa. Dobre, ja som spokojná s 2 legendary. No, samé rarky. Ešte chcem mytiku nejakú. Počkaj. Ja už nemám nič.
Počkaj, co by to bolo?